Ahojte, zdraví vás mister. Včerajšie tipovanie dopadlo relatívne dobre na tie výsledky, čo boli v NHL. Takže tu vidíme tiket, kde 3 z 5. Gole sme trafili, no len Buffalo prekvapilo a Washington to dotiahol až v predĺžení. A druhý boli strelci. Takže tu tiež teda z 5 nám vystrelili niečo. Dnes máme KHL a zaujímavý zápasy len pre mňa, čo sa týka zápasu, ktorý sa hrá za chvíľočku. A to si dáme strelca, Devs dá gól, dáme €, typ liga nie, takto, OK, a ešte zápas a góly, tak musíme všetko. Takže na výhru Astany a Astana domáci a 6 a viac s kurzom 3,70 za 2 €. A ten si dáme do typ ligy.